Kameru. Ty trojov jebaný. Tak to ti kúpi, za to stačí. No super. No super. Už natáčaš inak. No. Tak po mne dávaj. Ja mu to natáčam. Ťukáš, že som v škole. Ty sme to si, alebo ja? No, ja som to vlastne. Normálne. Počkaj jeden, z tejto strany. No. Počkaj, není to vidieť. Kes. Dočkaj ešte, musím. Ja musím vidieť. To musíš naopak, musíš takto zo spodu brať. No, super. Tak zaklon ja to hlavu. Má zaklon hlavu? No, zaklon hlavu. Do piče, však sa už dohodnite. Počkaj, ja sa musím dať dobre. Mišo, ale aby to bolo vidieť. No, ešte trošku mu potahne. Rozjebte mu oko. Dobrá? Dobre. Počkaj, není to vidieť. No. Neboj sa. Ty máš tekli to aspoň? To bude. Už to je. Ó, la. Dobre, pohoda. Maj tak. Kokos to zvíti, kokos. Ale musíš vydržať, hej? Ukáž ma, ty kokos. Koľko to tam má? Koľko to tam? Ako furt mám natáčať, ale čo má takto ísť? Nie, takto už natáčaš. Áno. Dám mu to dole? Pekné to, on ty, chlapci, pekné. Popis. To cestou mu budeš? Nie, ty musíš smagnúť obočí naspäť, jak to bolo. Počkaj. A drž ho furt tak, neboj sa. A ja si to tam drbnem, mne to nevadí. Drž furt. Hlavne to čo nepúšťaj. Na silu Mišo musí to ísť. A púšťaj. Počkaj, kámo, drž to. Toto dáš. Počkaj, musím to chytiť, kde to je. Mišo! Není to vidieť. Ide mu to? Už ty to vidíš. Máš to tam. Počkaj, servitek mi podajte. Počkaj, ja mu to zašrobujem ešte. Servitek, najprv to nech to utrem. Nie, to je jedno. Mokrý by bol lepší. Chyť mu, počkaj. Ho s tým. Tam je? Drž spodek, nech mu to tam nepadne. Drž spodek. Piče, jak sa mi ruky trasú. Dobre. Vydrž ešte chvíľku. Ten spodek, tak Chvíľku vydrž. Piča, Najprv štekli, Ivan. Ja nechcem byť alkoholik už. Je ináč. No pohodne. Či už je do kerej strany. Piča, vyjebaná. Ľahko sa to pán šrobuje, nevidím ani kokot. Počkaj, ja mu to tam zašrobujem sem. Pretoč mu to. No však áno, idem mu to pretočiť. Sorry. Ivan, bude to dole hlavu, nevadí? Nevadí. To piče, zjebenca. To piče. Počkaj. Nehyb s tým, ja som. Indrko, ja ti to natáhnem? Ne, nenatahuj mi to, ja to sám. Tak to. Au. Moc nejeb s tým. Dobre, však ale šrobuj. Chápeš, to sa nedá, ja si to musím sám chytiť. Takto z lavačku a tak si zašrobujem. Už to ide? Už to bude Ivan. Máš to. Ukáž mobil, nech to Musíš si to stáhnuť dole trošku. Hotové. Jak stáhnem dole? Takto no. Jak? Ja. Tak ukáž sa Ja mobil. máš to. Stopni to. Čo si to kúpil?